Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier v Pythone, úžasnom prostredí. Code Combat. V tomto videu nás čaká ťažká lekcia vzhľadom ku všetkým predchádzajúcim menom úloha strážcu. Zabudli sme na obranu cesty. Pridaj vojaka s programom, ktorý zabezpečí jej ochranu. Ciele poraz všetkých ogrov. Vojakovi budeme dávať inštrukcie pomocou funkcie a tá funkcia bude vlastne ovládač udalosti. A tou udalosťou bude zrodenie toho vojaka. Toto je tá udalosť, zrodenie. Takže máme tu objekt vojaka, ktorý je vytvorený tu na stĺpci 42 a na riadku 48, a ten objekt vojaka je priradený do premennej vojak. No a ten objekt vojak má metódu on, a tá metóda on má dva argumenty, meno udalosti, zrodenie. Zrodenie to je okamih pridania toho vojaka do našej hry. Táto udalosť sa vystrelí len raz. A tu máme, čo sa stane pri tom zrodení. Zavolá sa funkcia logika vojaka. Funkcia sa definuje pomocou kľúčového slova def. Na konci je dvojbodka. Tu máme cyklus opakuj, v podstate opakuj do nekonečna. Ten vojak použije metódu nájdi najbližšieho nepriateľa, nájde toho najbližšieho nepriateľa a uloží to do premennej enemy. Ak je nepriateľ, tak na neho ten vojak zaútočí. Ak ste robili predchádzajúce normálne levely, nie levely vývoja hier, tak viete, že sme používali doteraz výlučne objekt Hero. A tu máme poprvýkrát iný objekt ako Hero, tu máme objekt vojaka. Takže čo máme urobiť? Máme tu zaútočiť na nepriateľa, ak nepriateľ existuje. Takže ak if nepriateľ existuje, po if je na konci dvojbodka, podobne ako po while a podobne ako po definícii funkcie. A vždy tam musí byť odsadenie, aby ten program vedel, že čo má robiť. Ak nepriateľ existuje, tak rob to, čo nájdeš po odsadení. Takže vojak zaútoč na nepriateľa. Inak opäť dvojbodka, vráca späť na tento krížik, ktorý má súradnice 42-48. Vojak choď 42-49, to bolo. Choď na súradnice 42-48. To znamená, sa vráti na to miesto, kde sa zrodí. Takže keď si to ešte raz opakujeme, pretože, ako som už povedal, v porovnaní s predchádzajúcimi levelmi je tento jasne najťažší, je to veľký skok. Takže tu máme funkciu logika vojaka. Na riadku 17 si toho vojaka vytvárame a ukladáme ho do premennej vojak. Tá premenná vojak je vlastne objekt. Ten objekt má metódu on. Spawn to je udalosť vytvorenia. Takže okamžiku, keď sa ten vojak vytvorí, sa zavolá táto funkcia. Tú funkciu máme definovanú tu. A vďaka tomu
že tu máme ten cyklus while true, sa táto časť programu bude stále do nekonečna opakovať. Na riadku 8 si nájdeme najbližšieho nepriateľa. Ak ten nepriateľ existuje, tak na neho zaútočíme, pretože nemôžeme útočiť samozrejme na nepriateľa, ktorý neexistuje. A ak ten nepriateľ neexistuje, tak sa vrátime na naše strážne stanovisko. Test level. Nepriateľ neexistuje. Teraz sa priblížil. A vraciame sa naspäť a opäť. V okamihu, keď zbadáme nepriateľa. Code Combat. Pretože vidíme iba do určitej diaľky, tak na neho zaútočíme. Až teraz sme ho uvideli. Vojak si splnil svoju úlohu. Končím túto dôležitú, pomerne ťažkú lekciu, kde sme sa dozvedeli veľa nových vecí. Dozvedeli sme sa o udalosti spawn, zrodenie. Ako píšeme program pre túto udalosť, keď nastane. Ako vytvoríme funkciu ohľadač udalosti.